Youth for Jesus vzniklo v USA asi pred 20 rokmi a do Československa sa to dostalo vďaka tomu, že Radim Passer na ASI v Amerike videl tento projekt, ako bol prezentovaný, veľmi sa pre tú vec nadchol a rozhodol sa, že by také niečo mohlo existovať aj v Československu. A od roku 2009 môže tento projekt byť realizovaný aj u nás. Youth for Jesus si vytýčilo niekoľko cieľov. Prvým cieľom je to, aby sme rozšírili tú dobrú správu o Ježišovi Kristovi medzi ľudí. Ďalším cieľom je podporiť duchovnosť, spiritualitu konkrétnych zborov, kde vlastne pomáhame. Ďalším cieľom je to, aby mladí ľudia dostali príležitosť sa zapojiť do misie, do služby praktickým spôsobom a mohli niečo z toho, čo sa naučia, použiť aj vo svojom lokálnom zbore alebo kde vlastne nejakým spôsobom budú fungovať. Taktiež vnímam, že Youth for Jesus je také trošku hnutie a dáva zaujímavý impuls. Nielen ten misijný, ale aj spoločenský, aj ten duchovný pre tých mladých ľudí, pre ľudí v tých zboroch a vôbec pre nás všetkých, ktorí vlastne sme v tej veci zapojení. A napríklad len spomeniem jednu vec, keď sme zažili Večeru Pánovu na Youth for Jesus. Nebolo to len po emocionálnej stránke, ale hlavne po tej duchovnej stránke veľmi silným prežitkom a hlavne si uvedomením, čo ten Ježiš Kristus pre nás spravil. A to nás môže inšpirovať, aby sme boli ďalej aktívnymi ľuďmi, kdekoľvek sa budeme nachádzať. Do Youth for Jesus sa vlastne môže zapojiť akýkoľvek mladý človek. Väčšinou sa snažíme, aby to malo od tých 14 rokov, pretože predsa je to také praktickejšie i pre nás, ale v konečnom dôsledku ktokoľvek by sa chcel zapojiť i z dospelých alebo starších, tak ľudne vlastne môže prísť, podať vlastne prihlášku, ísť na naše webové stránky if.cz, kde sa môže dozvedieť o ďalšej informácie, dozvedieť sa o tom projekte viacej, môže vyplniť prihlášku a môže prísť nám pomôcť. Samozrejme, pokiaľ je to v lokalite, tam, kde býva, alebo to blízko, kde sa v danej chvíli alebo v danom čase to Youth for Jesus organizuje, tak samozrejme je vítaný akýkoľvek človek. Nemusí to byť len člen cirkvi, môže to byť i sympatizant našej cirkvi, alebo to môže človek, ktorý je hľadajúci a chce byť aktívny, tak môže sa vlastne zapojiť. Určite mu dáme príležitosť, aby sa mohol zapojiť a tých možností je ďaleko viac.